Dobrý deň, vážení poslucháči. Dnes budeme čítať z knižky Borboleta cestuje, zážitkový cestopis, príbehy Janky Urbanovskej. Vybral som z kapitolky o Kilimandžáre rozhovor s Gasperom, horským vodcom na Kilimandžáre, s ktorým Janka urobila rozhovor. Kilimandžáro je považované za jeden z najdostupnejších vrcholov horolezeckej výzvy Koruna Zeme, teda výstupu na 7 najvyšších vrcholov na každom kontinente. Je to najvyššia hora Afriky, ale výstup na ňu nevyžaduje technické horolezecké zručnosti, ako je lezenie po ľade či skale. Trasu je možné absolvovať ako vysokohorskú túru po upravených chodníkoch, čo z nej robí ideálny cieľ aj pre ľudí bez predchádzajúcich horolezeckých skúseností. Tu je však dobre podotknúť, že dôležitá je dobrá fyzická kondícia a aklimatizácia na nadmorskú výšku. Horský vodca Gasper už viac ako 15 rokov zdoláva horu Kilimandžáro, vďaka čomu patrí medzi skúsených a spoľahlivých sprievodcov pre turistov a horolezcov. Často hovorí, Kilimandžáro je moja kancelária a srdečne pozýva každého, aby sa pridal na túto nezabudnutelnú cestu plnú odolnosti, sily a dobrodružstva. Mala som príležitosť položiť mu niekoľko otázok o Kilimandžáre a o tom, čo môžete očakávať počas výstupu na jeho vrchol. Otázka. Čo si myslíte, že robí výstup na vrchol Uhuru na Kilimandžáre takým výnimočným v porovnávaní s inými horami? Gasper. Kilimandžáro je samostatne stojaca hora, takže výhľady a počasie robia výstup na Uhuru unikátnym v porovnaní s inými horami. Je to ako prejsť z dažďového pralesa až do arktickej oblasti za pár dní. Na výstup na Kilimandžáro nie sú potrebné lana ani horolezecký výstroj, vďaka čomu je jedným z najdostupnejších výstupov vo vysokých nadmorských výškach. Janka, otázka. Kvalitné topánky a teplá bunda sú úplný základ pri výstupe. Aké sú však z vašej skúsenosti tie časti výbavy, ktoré ľudia najčastejšie podcenia alebo na ne zabudnú? Gasper. Pred výstupom posielame klientom zoznam vecí, ktoré je potrebné si priniesť. Okrem topánok a bundy ľudia najčastejšie podceňujú rukavice. Ideálne sú hrubé, vetru odolné rukavice s tenkou vnútornou vrstvou. Ak také nemajú, odporúčame priniesť aspoň 2 páry rukavíc, tenké a na ne hrubé. Často sa tiež podceňujú slnečné okuliare. Aj keď mrzne, UV žiarenie, ktoré je tu veľmi silné a extrémne, je dôležité preto mať slnečné okuliare. Trekkingové paličky pri zostupe ušetria kolena a energiu. Deň pred expedíciou ešte osobne kontrolujeme výstroj klientov a ak na niečo zabudli, môžu si chýbajúce vybavenie prenajať cez nášho partnera. Otázka Janka. Ako pripravujete svojich klientov fyzicky a psychicky na výzvy počas výstupu a ako im pomáhate ich prekonať? Vždy klientov povzbudzujeme tým, že im pripomíname, že dosiahnuť vrchol môže každý, kto má správne nastávanú myseľ a je pripravený. Pripravujeme ich tým, že im vysvetľujeme, čo môžu očakávať od hory. Učíme ich zlaté pravidlá výstupu vo vysokých nadmorských výškach, kráčajte pomaly, pite veľa vody, buďte pozitívne naladení. Cez deň výstupu vyššie, keď vystúpite vyššie, na nocách však vráte sa do nižšej nadmorskej výšky a vždy počúvajte svoje telo. Náš tím je tu pre nich na každom kroku, aby ich sprevádzal, podporoval a motivoval. Najčastejšími problémami, s ktorými sa naši klienti stretávajú počas výstupu na Uhuru, sú príznaky výškovej choroby, ako sú bolesti hlavy, závratej, strata chuti do jedla, nevoľnosť, vracanie a ťažkosti so spánkom. Aby sme im to pomohli zvládnuť, odporúčame im, ako som už spomínal, kráčať pomaly. Piť aspoň 3 litre vody denne a v prípade potreby užívať lieky proti výškovej chorobe. Náš tím pozorne sleduje zdravotný stav každého klienta a podľa potreby upravujeme tempo alebo harmonogram, aby sme zabezpečili bezpečnosť všetkých.
Ak sa príznaky výškovej choroby zhoršia, jediným efektívnym riešením je okamžitý zostup do nižšej nadmorskej výšky. Otázka Janka. Aké rady dávate klientom, aby zvýšili svoje šance na úspešné dosiahnutie vrcholu? Gasper. Radíme im, aby dodržiavali zlaté pravidlá výstupu a dobre jedli, aj keď nemajú chuť. Každý deň im pripravujeme kašu a ovocie pre doplnenie energie. Oddych je tiež veľmi dôležitý, preto ich povzbudzujeme, aby dostatočne spali a nepreťažovali sa. Najdôležitejšie je však pripomenúť im, že výstup nie je súťaž. Vo vysokých nadmorských výškach má obrovský význam zachovať si pokoj, sústrediť sa a udržať si dobrú náladu. Otázka Janka. Máte stratégiu na prispôsobenie tempa podľa kondície skupiny? Gasper. Áno, máme. Ak si všimneme rozdiely vo fyzickej kondícii alebo v tom, ako klienti zvládajú výšku, niekedy skupinu rozdelíme, aby každý mohol kráčať tempom, ktorému vyhovuje. Takto sa nikto necíti pod tlakom alebo že zaostáva. A každý má väčšiu šancu bezpečne a úspešne dosiahnuť vrchol. Otázka Janka. Aké zmeny ste si za tie roky všimli, pokiaľ ide o podmienky na Kilimandžáre? Gasper. V priebehu rokov sme si všimli niektoré zmeny v počasí na hore. Je viac nepredvídateľných dažďov, silnejší vietor a intenzívnejšie slnko vo vyšších nadmorských výškach. Tieto zmeny môžu výstup sťažiť, preto vždy pripomíname klientom, aby boli dobre pripravení s vhodným vybavením a dodržiavali pokyny sprievodcov. Otázka Janka. Ja som absolvoval 7-dňovú Lemosho trasu. Ktoré trasy by ste ešte vy odporúčili? Gasper. Lemosho trasa je vhodná najmä preto, že trvá 7 alebo 8 dní, čo dáva telu dostatok času na aklimatizáciu. Prvé dni vedú cez odľahlú a divokú prírodu, takže je tu menej ľudí a scenérie sú veľmi rozmanité. Má tiež veľmi vysokú úspešnosť dosiahnutia vrcholu. Ako alternatívu pre ešte lepšiu aklimatizáciu odporúčam Northern trasu, to je 9 dní, alebo Mašame trasu 7 dní. Janka Urbanovská, zážitkový cestopis Borboleta cestuje, príbehy Janky Urbanovskej. Čítali sme z knižky. Týmto by som vás chcel ešte pozvať, zároveň aj pozvať na besedu s Jankou Urbanovskou dňa 26.3. o 17. hodine do Sučian na faru, evanjelickú faru, ktorá sa nachádza za evanjelickým kostolom. Ďakujem veľmi pekne.